Takže čaute matky a ličky, moje meno Iron Fist a som na svojej Golden Fist. Čus? A vítam vás u môjho prvého vlogu, kde som to mobil. A chcem vám ukázať, že čo budeme robiť v ďalším videom. Takže tuto máme nástroje, čo budeme používať. Toto si nevšímajte, to sú len moje bicie. A tu mám novú. Toto. Nebudem... Tak toto polož. Toto je úplne staré. A chcem ho predať. Takže tu mám svoj počítač. Ak ste počuli Iron Fista, toto chceme predať. No, toto. A tam je môj počítač. A toto je, aby som mal zvuk. Možno vidíte dobre. A moje sluchátka. Oh my god, to mám sluchátka? Ja to mám aj sluchátka. To som nevedel. Super, to sú moje. To sem, more, prestaňte. Ja si vyskúšam. Neskúšaj, nechaj. Dobre. A moje staré repráky, ktoré už ozaj nefungujú, tu. A to toto, za to mi tak, toto, ja si to poviem. Keď robím bandicam u Golden Fista, tam mi tak tak zvuk normálne mi ide, ale keď použijem toto, tam mi nedobre ide, ale ja som mám taký mikrofón. A ako vidíte, toto je naša Sisi. Ale socha. A chcel by som vám len povedať, že ako ste videli na mojej oficiálnej stránke na Facebooku, aj na mojej normálnej stránke, ktorá je na Google, moju Facebookovú stránku vám dám do popisu videa, kde je napísané FB web, to je Facebooková stránka, kde je napísané normálne web, to je moja oficiálna stránka. A keď pôjdete na ten, čo je napísané web, ale ne FBW, iba web, tak tam máte, že nový úvod, videa, hudba. Hudba, to preto som dala, aby ste sa trošku oživili, nejak tak oživili. No, a som tam dal, neviem, vlogy, chat, to aby ste mohli so mnou písať, keby ste chceli náhodou. A ešte som tam dal, neviem čo, e-shop som tam dal. Tam bude moje tričko. Ako ste videli, že vzadu je napísané, že pivo, či aj na pivo, tak to tam bude. A tu na, tu na, ako vidíte, tu na bude, že Slovensko, slovenský erb, pretože som slovenský youtuber. No a ja si vytvorím tričku. No, Golden Fist. A chcem som vám ešte povedať, že moje logo, čo je, to vidíte, to nejde už ani kopírovanie od Spidermana, iba že nikto to, Aha, to nie je logo. Nikto to nemal, takže si to zobral, pretože ja som mám Iron Fist a zaslúžim si to. Iron Man! A chcete sa vám poďakovať mojim fanúšikom, ktorí ma podporili a dali mi lajky na mojej stránke facebookovej. Tasiko som sáno a čo? A chcem sa vám pýtať, že čo používam, že Sony Vegas, Movie Maker, alebo Sony Vegas Pro 11, Pro 9, Pro 12 a bla bla bla. Asi to prvé. Ja vlastne nepoužívam žiadny Sony Vegas, ani Movie Maker. Ja používam Bandicam a ako som vás učil tam... A ja používam Bandicam. No a chcem som robiť aj tutoriál, ako robiť stream, pretože to sa dá aj na Bandicam robiť stream. Hej. Takže Áno. my to vždy robíme a vždy to budem robiť. A ja vás to aj naučím, pretože aby ste neospravili, že som taký úchyl, že vás nenaučím nič, ale len sám. No a keď budeme natáčať nejaké video, tak hore si toho môžete všimnúť www.bandicam.com. No, to je tá stránka, kde sme si ju stiahli. Takže, toto je všetko z našeho videa. Ak sa toto video páčilo, dajte like, odber a dislike, koment, zdieľanie a majte sa dobre. Pika!